V kultovom seriáli Glee či ako lekár na obľúbenej klinike Grace, ale jeho talent siaha aj za televíznu obrazovku. Americký herec, tanečník a choreograf Harry Sam Jr. patrí medzi umelcov, ktorí to dokázali aj vďaka spolupráci s hviezdami ako Beyoncé či Jennifer Lopez. My sme sa s ním stretli v Prahe a porozprávali sme sa nielen o herectve, ale aj o jeho vášni pre tanec. All right, TV Marquesa. Hello, and thank you for having me. I love dancing. I think Milujem tanec. Myslím si, že každý by mal tancovať a dúfam, že keď raz s tancom prestanem, tak sa k nemu opäť vrátim. Vaša prvá veľká úloha bola v seriáli Glee. Bolo to tak, že v prvej sérii ste boli ako tanečník a v tej druhej ako herec? Áno, áno. Vlastne tanečník je aj herec. A herec môže byť aj tanečníkom, keďže ovláda svoje telo a vie ho dať do pohybu. Bola to skvelá skúsenosť, vlastne akési schodisko nahor. Stúpal som po ňom a snažil som sa vychytať všetky nástrahy tej show, ktoré na mňa číhali. Bol som tam stálym tanečníkom, no posunuli ma ďalej a ja som si to užíval. Spievanie bolo ale ťažšie. Nie som veľmi dobrý spevák, tak som musel trénovať. Predstava, že by som mal byť veľkým spevákom, ma desila. Ale odspieval som tam zo pár čísel, občas dobre a občas naopak veľmi zle, takže z každej strany niečo. Aká je klinika Grace? Nuž, je tu už 22. sezónu. Stretávam veľmi veľa ľudí, čo ju milujú. Je to seriál, ktorý je dôležitý aj z medicínskeho pohľadu. Inšpiruje totiž ľudí, aby sa chceli stať lekármi. Ale aj z pohľadu dovnútra, na vzťahy medzi lekármi navzájom a lekármi a pacientmi. Nie len v tej romantickej podobe, ale aj pri záchrane životov. Okay, all right, TV Marquesa. Hello, and thank you for having me. V kultovom seriáli Glee či ako lekár na obľúbenej klinike Grace, ale jeho talent siaha aj za televíznu obrazovku. Americký herec, tanečník a choreograf Harry Sam Jr. patrí medzi umelcov, ktorí to dokázali aj vďaka spolupráci s hviezdami ako Beyoncé či Jennifer Lopez. My sme sa s ním stretli v Prahe a porozprávali sme sa nielen o herectve, ale aj o jeho vášni pre tanec. All right, TV Marquesa.